Po sľubných výsledkoch vo Fortuna Lige zaknihovali futbalisti Liptovského Mikuláša dve tesné prehry. Naposledy prehrali v Bratislave so Slovanom 0-1. V poslednom domácom vystúpení jesene si Liptáci pozvali na súboj do popradského NTC futbalistov AS Trenčín. Poďme sa pozrieť na to, ako sa im darilo. Tým futbalistov Liptovského Mikuláša očakávajú v podstate vo Fortuna Lige náročné záchranárske práce. Patrí im s jednou výhrou a 10 prehrami posledná priečka a na predposlednú skalicu strácajú 7 bodov a 9. Trenčín 11 bodov. Imperatív stretnutia s Trenčinom bol teda jednoznačný – bodovať. 24 minút sa na trávniku nič významnejšieho či kreatívnejšieho neobjavilo, až zľava pri rýchlom útoku zbehol nečas a súboj s Kukučkom vyhral trenčiansky gólman. Doma si vkladali viac úsilia do hry uprostred polčasu, snažili sa, ale Sašova strela bola veľmi nepresná. Zlú prihrávku vpredu chceli Trenčania okamžite využiť, Gajdoš dostal správa peknú loptu, zakončiť ale nedokázal. A z ďalšieho protiútoku rezultoval super iba rohový kop. V každom prípade hra oboj strane ožila. O chvíľu chýbal Mikulášu krôčik či dva, aby z akcie niečo bolo. Prvý polčas tohto súboja skončil teda bez gólov. Tatran nebol tak blízko k úspechu ako v 56. minúte. Ten gól nie a nie dať. Futbalové šťastie sa opäť pozeralo iným smerom. Tribúny si mohli konečne zakričať gól v 67. minúte. Jendrišek všetkých potešil veľmi presnou strelou do ľavého horného rohu Kukučkovej bránky. Domáci dotiahli do konca prakticky 20-minútový tlak a 430 divákov bolo určite spokojných. Domáci hrali futbal, hostia dali gól, keď prienik do 16-ky zakončil striedajúci Sulejman. Bolo vyrovnané 1-1. Na 2-1 mohol zvýšiť z niekoľkých metrov jeden z domácich útočníkov, ale Kukučka bol pripravený, pretože v 89. minúte zlikvidoval aj pokutový kop, ktorý kopal Václavík. Takže víťazstva sa Liptáci opäť nedočkali. Autor gólu domácich videl súboj takto. Ťažko sa hľadajú slova, už je to, nie že dneska to nevyšlo, už to nevyšlo niekoľkýkrát, ešte sme doma túto sezónu nevyhrali a dneska sme si verili, myslím si, že sme podali dobrý výkon, mrzí to, hlavne z pohľadu tej tabulky, že sme mohli troška si pripísať tie body 3 a aspoň troška sa priblížiť zase tým ústvam nad nami a takto. Zostávame tam, kde sme boli a zostávame na tom mieste. Václavík zo zahodenej penalty samozrejme radosť nemal, ale stáva sa to. Veril som si na tú jedenásku, mal som vybrať tú stranu už pred zápasom, chcel som ju tam kopnúť a chytil ju a tak je to. Trenčiansky brankár by takýchto penált rád vychytal čo najviac. Pozerám si, pred každým zápasom si pozerám penalty, ktorý hráči CCA môžu kopať a dnes sa mi to konečne podarilo vystihnúť stranu. Na posledné stretnutie jesene cestujú Liptáci do Podbrezovej.